Spravím si reklamu. Keď chcete trošku viac sa o mne dozvedieť, tak ma pozvali na Godzone flashbacky. Nahrali sme jeden flashback o tom, ako sa Pán Boh dotkol mňa, akým spôsobom to bolo, a bolo to pre mňa veľmi zaujímavé, lebo si použil agenta EŠTB. A keď som prišiel do Bratislavy na vysokú školu, prišiel som na mládež a z tej mládeže ma odprevadil taký blondiak, tam bol chalan, vysokoškolák, čo ja som ani netušil, kto to je, ale odprevadil ma na intrak a na intraku mi pekne nakreslil obrázok. Tu si ty, tu je Pán Boh, medzi tebou a Pánom Bohom je priepasť, to je hriech a môžeš robiť, čo chceš, cez túto priepasť neprejdeš. Môžeš chodiť do kostola, modliť sa, čítať sa, furt sa len dostaneš po určitú hranicu, ale neprejdeš cez toto. A Pán Boh to vedel, tak položil cez tú priepasť kríž Pána Ježiša. A jedine môžeš cez neho prejsť. A keďže už 3 roky tu vo mne som zápasil s Pánom Bohom, tak keď mi toto povedal, porozumel som, že čo to vlastne Pán Boh chce odo mňa. Tam som si kľakol a poprosil Pána Boha, aby zobral môj život do svojich rúk. A on tak čumil na mňa, že čo to robím. A tak sa začala taká zvláštna éra v mojom živote osobného vzťahu, intimity, toho, že držal tú moju ruku a drží ju dodnes, nepustil ju odvtedy a to mi dáva istotu. A potom, keď som na tú mládež prišiel o týždeň, tak si ma vedúci zavolal a hovorí, že čo chcel od teba. No, tak vysvetlil som mu a on povedal, že dávaj si pozor, lebo to je agent. EŠTB ho tu nasadili, on získava dôveru, aby si potom mohol dávať. Vravím, to som pochopil ten veršik Biblii, že keď vy budete ticho, tak kamene budú kričať. Že to je taký zvláštny Boží humor. Dobre, tak to je aspoň tak trošku o mne. Máme tému cirkev. Špeciálna téma, dostal som veľa otázok, ale neviem, či na ne odpoviem na všetky. Skúsim. Fenomén cirkvi je fenomén novej zmluvy. V starej zmluve, v tom význame, v akom je cirkev, v starej zmluve to neexistuje. V starej zmluve existuje iný fenomén. Viete, aký? S čím pracoval Pán Boh? Čo tvoril Pán Boh? Národ. Národ. To je... Pred Abrahamom boli ľudia, ktorí verili, ale od Abraháma jemu povedal nie len tebe, ale aj tvojim deťom. Na rozdiel od tých, ktorí boli pred ním, to bol len jednotlivec, zomrela o deťoch, nevieme nič, ale s Abrahamom začal úplne niečo špeciálne, niečo, čo dovtedy nebolo. A to, že nie len tebe, ale aj tvojim deťom. Tak keď sa Pán Boh spomína aj v Novej zmluve, tak sa vždy o ňom hovorí, že je Bohom Abraháma, Izáka a Jakoba. A všetky tie 3 skúsenosti, ktoré mali títo traja, boli skúsenosti, ktoré potrebujeme aj my pre svoj osobný život. Ja poviem len jeden detail. Abraháma Pán Boh celý život učil len jednej veci. Viete, aké ho učil celý život? A to, že Boh je Otec. Celý život ho to učil. Nešiel s ním ďalej, kým túto základnú pravdu on neprežil. Kým mu nedôveroval ako otcovi. A preto v Novej zmluve
sa hovorí často Abrahamovi, že je otec viery. A veľakrát som to zažil, že aj mňa Pán Boh učí, že je otec. A čo to znamená, že je Boh otec? Nemal som až takého dobrého otca, že by ma učil viere. Učil ma veľa veciam iným, ale viere až tak nie, ale Pán Boh ma to učil. Ale prichádza nová zmluva a ako keby Pán Boh upustil od tej teológie národa, vyvolenia národa a začne formovať niečo, čo pomenoval a tie veršíky, ktoré o tom hovoria, nazývajú, tak sú rôzne. Ja teraz nejdem tu nejakú jazykovú prednášku mať, ale v Matúšovi 16:18 ďalej je to známe vyjadrenie toho, tej podstaty cirkvi. To Ježiš povedal Petrovi, keď Peter vyznal, že ty si Kristus, syn živého Boha. Povedal mu, že telo a krv ti to nezjavilo, ale ja vás skúšam, lebo verím, že čítate si Bibliu, čiže normálne nahlas ma doplňte. Že telo a krv ti to nezjavilo, ale môj otec, ktorý je v nebesiach. Zaujímavý moment na začiatok cirkvi. Lebo potom mu povedal, ty si skala a nahlas, neboj sa. Perfektne. Čiže prvýkrát zaviedol pojem, alebo hovoril o cirkvi. Ale povedal tam niekoľko vecí o tej cirkvi. Tá prvá vec je, že kto ju vybuduje? Problém je, keď sa o to pokúsi človek. Rozumiete mi ten rozdiel? Lebo tu povedal takú zvláštnu vec. On to veľmi jednoducho vyjadril, ako keby nám Pán Boh chcel povedať. Hej? Neurobí to bez toho, že by toho Petra použil. Rozumiete ma? To není o tom, že teraz niečo sa tu vytvorí, ako volakedy z hliny. On potrebuje teba, ale potrebuje rozumieť tej autorite alebo tomu spôsobu. Ty si skala. A ja si ťa chcem použiť na to, aby som skrze teba vybudoval svoju cirkev. Ale celé to začalo tým, že mal Peter to zjavenie od Otca. To nebolo o múdrosti, že by niečo si naštudoval a teraz už to viem. Chápete ma? Veľa mladých to tak aj ja som bol taký istý. Som si naštudoval a teraz už to viem, teraz už im to viem povedať a program si mám pripraviť a tému si mám pripraviť, tak chytro študuj. Ale môj otec ti to zjavil. Až keď porozumieš tomuto zjaveniu, si použiteľný preto, aby skrze teba Boh vybudoval cirkev. To není o teologickom vzdelaní. Rozumiete mi, čo chcem povedať? To sú kroky. Všimnite si tie kroky, akým Ježiš robil s týmto človekom. Jednoduchým rybárom. Nemal nejakú múdrosť teologickú,
ale mal zjavenie. Pýtal si tú Božiu prítomnosť, hľadal tú Božiu prítomnosť, mal zjavenie. A nie len, že mal zjavenie, on to aj náhlas povedal. Rozumiete mi, že to nebolo len, že pre seba si to niekde schoval. On to náhlas povedal, pred všetkými vyznal to, čo mu verí. Hej? A odrazu, ako keby uvoľnil to, čo Pán Boh chce robiť. A uvoľnil niečo špeciálne, čo sa odtedy ťahá v kuse. A tento základný princíp by som chcel, keby sme si vedeli ako keby vnútorne osvojiť. Lebo cirkev má nejakú špeciálnu úlohu a pokračuje v tom ďalej, v tomto texte. Matúš 16, 18 a ďalej. Tento text si môžete zapísať, lebo je pre mňa, podľa mňa osobne, veľmi kľúčový. Tá prvá vec, ktorú povedal, že on vybuduje cirkev, je to jeho cirkev a potom použil veľa príkladov, ako si to máme predstavovať, čo je vôbec tá cirkev. Ale ten základný moment toho, že to nebol výsledok nejak Petrovho snaženia, on to viac kazil. A to som aj ja taký, kazí cirkev. A on to viac kazil. Ale Ježiš mu to tak veľmi pekne povedal. Ja to vybudujem. Dovol, aby to on vybudoval. Lebo keď to vybuduje človek, vtedy sa z toho stane organizácia. Keď to vybuduje Kristus, vtedy sa z toho stane organizmus. A medzi tými dvoma slovami je veľký rozdiel. Organizácia a organizmus. V moci človeka je naozaj vybudovať organizáciu. To je taký, ja to nazvem, že záujmový krúžok. Voľa, kedy sme mali. Nie? Rozumiete ma, dačo nám ma zaujíma, no tak sme sa stretli, lebo ma dačo zaujíma a okolo toho robíme veci, ja neviem, čo všetko možno. Ale ako náhle sa z toho stane organizmus, ako prvú vec, ktorú povedal, a to hovorím na povzbudenie, hej, aby ste tomu rozumeli, prvú vec, ktorú povedal o tej cirkvi, povzbudzujúcu, bolo, poznáte ten veršik? Na tejto skale vybudujem svoju cirkev a nahlas. A brány pekla ju nepremôžu. Si vravím, no toto ohromne povzbudil. Hneď dal do konfrontácie s peklom. Ako keby povedal iným spôsobom, peklo bude veľmi útočiť na cirkev. Lebo je to niečo, čo ja vybudujem a peklo bude veľmi útočiť na čokoľvek, čo by len malo trošku ako keby sprítomniť cirkev. A to prvú vec, ktorú mu povedal, chápete to? Ja si vravím, no toto, čakal by som iné povzbudenie. Ale je to povzbudenie, hej? Lebo napísané, že nepremôžu. Nepremôžu. Aj keď ja som stavbár, ja sa ospravedlňujem, ale všeličo si viem predstaviť, ale že brány nepomôžu, ten obraz mi nedáva žiadnu logiku. Mne, ja sa ospravedlňujem, že démoni, keby tam napísal, že démoni nepremôžu, rozumiete ma, ani pekelné mocnosti nepremôžu, tak viem.
že by toto bolo, ale brány. Prečo použil slovičko brány? Rozumiete ma, brány pekla. On to vysvetľuje potom ďalej. Ďalej je niečo špeciálne pre cirkev. Niečo jedinečné, čo nedá Boh nikomu inému, iba cirkev. A to dám ti kľúče od nebeského kráľovstva. A čokoľvek by si zviazal na zemi, bude zviazané aj na nebi. A čokoľvek by si rozviazal na zemi, bude rozviazané aj v nebi. A to už dochádzame k tej konfrontácii s tými bránami. Prečo? Prečo? Pretože do cirkvi prichádzajú ľudia, ktorí sú zviazaní. Všeličím. Prečo? No lebo tam prichádzam ja, prichádzaš ty, prichádza ktokoľvek. A my sme zviazaní. Pri všetkej úcte ku každému z nás stačí akákoľvek jednoduchá trauma z detstva. A budete zviazaní neuveriteľne dlho. Ja vám poviem jeden taký môj príbeh. Asi pred mesiacom, možno 2, nepamätám si to teraz presne, 2. Som sa v takej úprimnosti modlil a prosil Boha, že Bože, veľa som počul o tých traumách z detstva, ktoré vedia zablokovať, vytvoriť tú bránu pekla, cez ktorú ja ako keby neviem prejsť. Neviem odtiaľ prejsť do slobody, ale v takej úprimnosti vrajem, Bože, pripomeň mi nejakú traumu z detstva, čo som zažil, na základe ktorej nebola problém tá trauma, ale pravda, ktorú som si akože osvojil na základe tej traumy. Rozumiete ma? To bolo nejaké vyhodnotenie tej situácie a ja som si to vysvetlil, že teda čo je. A keďže ja hovorím, že Pán Boh to tak slúbil, že k úprimnému je vždy úprimný. A keďže som to myslel úprimne, tak hneď ma vložil do situácie, ktorú som zažil. Ako tretiak na základnej škole nás mala učiteľka 31 alebo 32 v triede. Nedokázala nás ustrážiť. Také množstvo neexistovalo a ja som exceloval v poznámkach v žiackej knižke. A nie len v takých obyčajných poznámkach, hej, to boli aj také poznámky, že rozbil hlavu o radiátor. Naháňali sme sa, šmyklo sa mu, keďže som bol v tej partii, no tak sa to zvrhlo na mňa a už išiel zašívať hlavu, lebo mal, ja neviem, 2 alebo 3 štychy na hlave. Takže otec odmietol v žiackej knižke na každej. Viete, čo je žiacká knižka, hej? Akože nemusím vysvetľovať tieto archaizmy. Hej, tak na každej tej strane zo 3-4 poznámky otec odmietol chodiť na rodičovské,
Len čo sa objavil, tak učiteľka hneď, no a ten Paštrnák, to ešte ani nezačalo. Takže on odmietol chodiť, mama chodila, vždycky by vravela, že s hanbou, no ale nevedel si otec so mnou dať rady. Detstvo som prežil v takej atmosfére, že keď už som 3 dni nedostal na zadok, tak už som nebol v svojej koži, už bolo treba dačo vyparatiť. No a otec to nevedel nejak tak akože riešiť, už sa celé vzdal. Tak jedno po obede si ma zavolal, tiež bola nejaká poznámka v žiackej knižke. Dones si školskú tašku. Donesol som si školskú tašku. Odkrojil mi 2 krajce chleba suchého. Vložil do tej tašky a von. Vypadni z tohto domu. Keď sa takto budeš správať, nechcem ťa tu vidieť. Vyhodil ma ako treťak. Mal som 8 rokov. Až keď sa rozhodneš, že zmeníš to správanie, potom sa môžeš vrátiť. A ja som vyšiel vonku na ulicu, to bolo takedy jeseň. A začal som sa prechádzať, tam máme taký park, Lipovú alej to voláme. A hľadal som si lavičku, kde prenocujem. A keď som vychádzal z domu a obzrel som sa, videl som sestry, ako plakali v okne, mamu, ako plakala. 2 hodiny som sa prechádzal. No čo som mohol asi uveriť v takejto traume? Tá prvá vec bola, že som sám. Som sám. A tá druhá vec, keď budeš zle robiť, otec ťa vyhodí. Otec. A tým pádom aj nebeský otec. Rozumiete ma, ten obraz otca, tam, to si tvorím podľa toho, ako môj otec ku mne jedná, tak si tvorím aj ten druhý. A si hovorím, aha. Čiže potom bol strašný výkon v mojom živote. Robiť, rozumiete ma, lebo čokoľvek zle urobíš, Pán Boh ťa vyhodí. A to som zostal taký prekvapený, že Bože, v 60-ke si mi to otvoril. Takú traumu z detstva, cez ktorú som prešiel a dlhé roky bola vo mne, vo vnútri. A dlhé roky som bol ako keby vo väzení. Chápete ma? Brány pekla nepremôžu. A to je taký zápas toho celého, tá úloha cirkvi. Tam síce tie brány, ale ja tebe dám kľúče. Od čoho? Od nebeského kráľovstva. A čokoľvek zviažeš na tejto zemi, bude zviazané aj v nebi. A čokoľvek rozviažeš na tejto zemi, bude rozviazané aj v nebi. Nádherná vec, alebo úloha cirkvi. A ešte poviem taký iný príklad, aby ste rozumeli. Keď Ježiš vzkriesil Lazara, poznáte ten príbeh. Hej? 4 dní bol v hrobe a potom prišiel k tomu hrobu a úloha cirkvi, úloha spoločenstva v tom prípade bola v 2 krokoch. Oni ho pozvali, Ježiša pozvali k tomu hrobu, verili, že čokoľvek on spravil, keby si tu bol býval, môj brat by nebol zomrel,
To bola viera, ktorú mali. Rozumiete ma? Na základe ktorej ako keby Ježiš reagoval. No a potom prišli k tomu hrobu a povedal dve úlohy cirkvi. Len dve. Každého spoločenstva. Tam, kde dvaja alebo traja sa stretnú. To je cirkev. Hej? Dve úlohy povedal. Tá prvá bola, čo mali urobiť? Prvá bola odvalte kameň. Prečo? Prečo potrebovali odvaliť kameň? Ťažko sa cez kameň chodí von. Veľmi múdro. Jednoduchá odpoveď, akože, verte ma, ťažko sa cez kameň chodí von. Čiže úloha cirkvi je púšť do života svetlo. Odval kameň, aby videli, aby do tej situácie, v ktorej sa nachádza ten človek, ktorý je vo väzení, alebo v hrobe, ja neviem, nechcete do mňa, to je úplne detail, to je úplne rovnaké, ale tvojou úlohou toho cirkvi a spoločenstva je otvor kameň, odval, aby tam preniklo svetlo. To bolo prvá vec. Potom urobil niečo Ježiš. Čo urobil? Nahlas. Veľmi jasným, silným hlasom. Hej, Lazar, poď von. To bola úloha Ježiša, to bola úloha nebeského kráľovstva. Lazar, poď von. Lazar vyšiel von. Všetci boli hotoví. A potom prichádza ako keby tá druhá úloha cirkvi. Lebo on im niečo povedal. Čo majú urobiť s tým Lazarom. Čo im povedal? Aspoň z toho stola takto. Skúste, ak to viete. Čo povedal? Čo majú urobiť tí ľudia tomu Lazarovi? Poznáte ten príbeh? Rozviažte ho. Nepovedali mu, strhajte z neho. Nepovedal mu, rozrežte. Rozumiete ma? Nejaké rýchle riešenie. Mu povedal veľmi jednoducho. Rozviažte ho. Viete, čo to znamená reálne? Že idete obväz po obväze. Rozumiete ma? Si to viete tak predstaviť po kuse. Možno, že mu najprv potrebovali rozviazať ruky, možno, že najprv... No, ja si myslím, že ako prvému rozviazali hlavu, aby mohol dýchať. Chápete ma? Možno potom postupne. A zároveň s týmto rozviazaním, čo mu povedali? Čo mu povedal? Čo majú urobiť? Čo má urobiť tá cirkev? Tomuto človeku? Dať mu najesť. Kázať mu treba. Nie? Keď prichádza niekto do cirkvi, tak sa prvá vec stretne, to treba kázať. Hej, to treba, a neviem čo, nejdem ďalej rozvádzať. Chápete? Ako keby jednoduchý princíp. Čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Ale bez teba to nejde. Toto, tak ako si v starej zmluve Boh použil Abrahama, tak si v novej zmluve používa zasa človeka. Rozumiete mi, čo chcem povedať? Jednoduchý princíp. Hej. Nie je to o múdrosti, nie je to o neviem čom, je to o zjavení, hľadaní Božej prítomnosti a potom ako keby takého krok za krokom veci. Na to, aby sme možno lepšie porozumeli tomu, čo tá cirkev naozaj je, tak v Biblii v Novej zmluve máme niekoľko obrazov o cirkvi. Prvá je telo.
častokrát je tento obraz použitý ako telo. Hej, vy ste mnohí údy, ale jedno telo. A ešte to poviem tak, nebudem to ďalej rozvádzať, ale chcem, aby ste tomu rozumeli veľmi jednoducho. Pán Ježiš to tak povedal, že tam, kde sa dvaja alebo traja stretnú v mojom mene, tam som ja a tam je celé telo. A keď sa tí dvaja alebo traja stretnú, aby ich bolo 100, 200, 2000, 10 000, ja neviem koľko, rozumiete ma? Znova je tam celé telo. To spoločenstvo tých dvoch, troch, to nie sú jeden úd. Rozumiete ma? Hej? To už sú dvaja, traja. Tam už je celé telo a už je on prítomný. A toto telo má nejakú svoju funkciu. To telo je špeciálne nazvané, že nemá hlavu ľudskú, ale má. Kristus je hlavou. Hej. Niekedy je problém, že v tej cirkvi a v tom spoločenstve máme veľa hlav, veľa kapusty. Chápete ma, čo chcem povedať? Hej. Že máme byť údy. Mám veľa ďalších poznámok k Rimanom, Korinťanom. Hej. Všetky údy toho istého tela, hoci ich je mnoho, sú jedným telom, tak aj Kristus, jedno telo, jeden duch. Ten druhý obraz, ktorý použil o cirkvi v Novej zmluve, Pán Boh nám, že sme chrám. Nejaká stavba. A že my sme vlastne ako keby tie tehličky v tom múre, rozumiete ma, v tej katedrále. Hej. Toto sa mi asi viac páči, lebo som stavbár. Ale ak sme chrám, hej, tak si musíme byť vedomi toho, že ak som ja tehla, podo mnou je tiež nejaká tehla a ja na ňu tlačím nejakou váhou. A nado mnou je tiež nejaká tehla a aj tá tlačí na mňa nejakou váhou. Vľavo je nejaká tehla, vpravo, hej, tam ma drží, aby som nešiel ani doľava, ani do... Chápete ma? Že nejakým spôsobom bude niekto tlačiť na teba, lebo ty tlačíš na iného. A niekto ťa bude držať, aby si neušiel, alebo aby si ten tlak tam vydržal. Lebo by náhodou si mohol vypadnúť do tela, zrútilo by sa to celé. Že? To je taký obraz chrámu, ale keď som pri tom chráme, tam je povedané, že cirkev, keďže je chrám, je vybudovaná na základe apoštolov a prorokov. Keď k tomu sa ešte vrátim, ale v inej súvislosti. Každé spoločenstvo, aj dvaja, traja, keď sa stretnú. Možno, že nie sú celkom rozoznaní alebo stotožnení. Ale jeden z nich je apoštol a jeden z nich je prorok. Cirkev je chrám, ktorá je vybudovaná na základe tohto. To nie je, že v Novej zmluve volakedy fungovali. Ten, ktorý začína skupinku, je apoštol, alebo tú mládež. Lebo má chuť niečo tvoriť, niečo vzniká. A vynikajúce je, keď nájde človeka, ktorý v tom spoločenstve plní tú úlohu proroka. Ale nechcem ďalej do toho ísť, len sa mi to páči, ten obraz, aby ste rozumeli. Možno v tej druhej časti.
Galatianom, Efežanom, Galatianom 6.10, Efežanom 2.19, ale už nie ste cudzinci a prišelci, ale ste domáci, členovia Božej rodiny. Domácnosť. Ako sa správať v Božom dome, ktorým je cirkev živého Boha. 1. Týtovi 3.15. Čiže domácnosť. Cirkev je domácnosť. Väčšinou sa mi domácnosť spája s upratovaním. No, ale nejdem ďalej do toho. V Zjavení cirkev je znázornená ako v Zjavení. A na začiatku odkaz 7 zborom a každý ten zbor bol pred Ježišom Kristom znázornený ako svietnik. Je to zaujímavé, rozumiete ma, že nepoužil obraz jedného svietnika a každé rameno toho svietnika bol zbor. Nie, použil obraz jeden zbor, jeden svietnik. Povedal, to je kompletné. Jeden zbor je jeden svietnik, to je kompletné, to je cirkev. Všetci dokopy tvoria zas niečo úplne nové. A v tom Zjavení ešte okrem toho svietnika tam ešte niečo bolo. Pamätáte si ten obraz trošku? Ja skúšam, ja chcem, aby ste boli v písme, ako vás to písmo formovalo a pýtali si cez písmo svoju odpoveď a svoju múdrosť. Ešte niečo tam špeciálne bolo v tom Zjavení spojené s každým jedným svietnikom. Čo to bolo? Nahlas. Ešte. Nie? Nie? S každým jedným svietnikom. Anjel bol pri každom a znázornený bol ako hviezda. Každý jeden zbor má svojho anjela, ktorý chráni, prináša, pomáha. V Zjavení to úplne jasne definovali. Je svietnik a je tam anjel. Hej. A ešte je aj dosť možné, že keď nebudú poslúchať to, čo Pán Boh hovorí, tak povedal, že pohnem tým svietnikom. A z tých 7 zborov, ktoré v tom čase, keď to bolo písané, neexistuje ani jeden v súčasnosti. Znova, ako keby na začiatku, chcem sa vrátiť k tomu. Cirkev ustanovil Ježiš, povedal, že on ju vybuduje. A zároveň v tej chvíli, keď je to jeho dielo, zároveň ako prvú vec povedal, že brány pekla sa o ňu budú snažiť zničiť. Ďalší obraz o cirkvi bolo pole alebo záhrada. Božou roľou ste, Božou stavbou, to je 1. Korinským 9. A ďalší obraz je vinič. Ján 15.1. Hej, ja som pravý vinič, môj otec je vinár, vy ste letorastí. A potom robí s tou cirkvou niečo špeciálne. S tým viničom. Čo robí? Každý letorast, ktorý neprináša ovocie, odrezávam. Prečo? Na čo to tu má byť? Veľa aj som zažil nadšenia, chuti, roboty, toto. Neprinášalo to ovocie, skončilo to.
to, čo mňa fascinuje, obraz nevesty. Cirkev ako nevesta. Veľakrát je to. Ešte poviem, že bezúhonná, čistá, svätá, ja viem, tak Pane Bože, to je ktorá? Však nech sa ja objavím kdekoľvek, v tej chvíli tá cirkev prestane byť aj čistá, aj bezúhonná, lebo tam prichádzam ja so svojimi hriechmi a so svojimi bremenami. Ale on to vidí ináč. On hovorí, že to je nevesta. A že sa na ňu teší. Ešte dokonca to povedal. Že sa na ňu teší. A že sa teší, kedy si ju vezme. Ešte posledný obraz, ktorý som, aby ste si nemysleli, že som taký múdry, hej, ale som si naštudoval. Bola armáda, veľakrát Efežánom 6.10, 2. Timoteovi 2.1, 1. Timoteovi 6.12. To sú všetko také obrazy. Jedna vec sú ako keby veršiky, ktoré sú popisné. Že vám popíšu, nedajú keby som každý jeden zobral, není to taký ten kompletný vec, lebo len niečoho sa dotkne. Ale keď je ako keby všetko toto dokopy, mne to dáva myšunk, hej, že telo, chrám, domácnosť, svietnik, pole, vinič, nevesta, armáda, ale každé z nich vytvára niečo a tým pádom pre mňa vytvorí takú mozaiku. Aha, toto má byť v takejto časti. Narazil som na jednu prednášku. Taký som bol nadšený, lebo mal až presne ten názov, ktorý som potreboval. Že rany cirkvi. Tak som si sadol, konečne sa dozviem. No a tá autorka, bola to žena, povedala, že pri všetkej úcte cirkev vás nezraňuje. Ľudia v cirkvi áno, ale cirkev nie. My si tie dve veci zamieňame. Automaticky stotožňujeme, keď to urobí tento človek a je z tej cirkvi, tak automaticky povieme, to tá cirkev celá. A sú dve veci, cez ktoré mňa Pán Boh previedol. A ja si myslím, že to prevedie každého jedného z nás. Tá prvá je, že hoci ten začiatok bol veľmi nádherný v tom vzťahu s Bohom, prišlo obdobie, kedy som sa veľmi sklamal zo seba. Zvíťazil nado mnou hriech a ja som si nadával a spochybňoval vôbec to, komu som ja uveril. Mám rád matematiku, fyziku, možno preto, že som ju vedel akože pochopiť, tak som ju mal rád. Hej. Čiže som exceloval aj na maturite, na Gimply a veľmi ma fascinovali na vysokej škole tie integrály a veci. Jednoducho som sa v tom vyžíval. Ja sa ospravedlňujem. Som stavbár na stavebnej vysokej škole, čiže až tak do hĺbky cez tie veci som nešiel, ale mal som to rád, ja to neviem iným spôsobom povedať. Možno preto, lebo som tým veciam rozumel. A keď
som uveril, to bol taký čas, kedy som prežil v nebi a potom ma Pán Boh, doslova som to sám na sebe prežil, ako keby vzal do svojich rúk, položil na zem a povedal, no a teraz vieš, aký je život so mnou a teraz každý deň sa budeš musieť rozhodnúť, či chceš byť so mnou alebo nie. Na druhý deň som mal skúšku z matematiky. Tak normálne som sa tešil. Nie na každú skúšku sa človek teší. To musím vyznať, ale na tú skúšku som sa tešil. A teraz nám dali príklady. Vzal som si prvý, toto, dobre. Narazil som na tretí, rozmýšľam. Ale ten je v knižke. Tento istý príklad som si zapamätal. Normálne som takto vyťahol z lavice tú knižku, nalistoval, vedel som presne, kde je. Šup položil a celý príklad som odpísal z tej knihy. Potom ďalších, to bolo 5 alebo 6 príkladov, to som už vyrátal bez problémov. A mal som úsnu za jedna, idem na intrak. A to čo si spravil? Ty si oklamal. A nemusel si. To nebol príklad, ktorý by som nevedel. Rozumiete mi? Ale bolo ľahké. Ja neviem, odkiaľ, prečo som prehral. No ja som zo seba bol hotový. Že ako veriaci človek môžem klamať. A to je prvá vec, ktorú prežije každý, kto je v takej úprimnosti pred Bohom, že sklamanie zo seba. Z toho, že jednu vec rozpráva, druhú žije. A inú žije. Vyrovnať sa s touto vecou nie je jednoduché. A tá druhá vec, ktorú ma Pán Boh o rok previedol, bolo, že ja som sa veľmi sklamal z tej cirkvi, do ktorej som chodil. Nebudem hovoriť o tom konflikte, ktorý tam vznikol, len poviem, že už si ma do toho konfliktu mňa zavolali ako toho, ktorý mal plniť funkciu nahrávania. Dneska by som to tak nazval. Čiže oni sa medzi sebou o dačom rozprávali a po týždni ani jeden, ani druhý, už každý tvrdil svoju verziu, úplne inú. Takže mňa zavolali k tomu, aby som bol akože svedok toho, o čom sa rozprávajú. Rozumiete ma? Úplne veriaci ľudia, dlhí roční kresťania. No preplesk, ja som chcel odísť, toto nie je normálne. Z takéhoto spoločenstva, kde veriaci ľudia, vedúci jednej služby, vedúci druhej, chápete, takto, boli proti sebe a takýmto spôsobom jednali. To nie. To ja tu nechcem byť. Zavolal ma k baptistom, vtedy tam bol Janko Kryška, taký veľký kazateľ, misionár, evangelista. Nočený som bol. No ale zavolal ma k jednému, ktorý odišiel od baptistov. A ten mi začal hovoriť, aké sú veci u baptistov. Vrám si, čo si tu tam nejdem. Spolužiaka som mal z cirkvi Bratskej. Prišiel som v komunizme, cirkev Bratská na Cukrovej. Ďakujem ti, Mišo, vidíš, to už mi vypadáva niekedy moja pamäť. Robili také evangelizácie, ako sme v evangelickej cirkvi nedokázali iba v lete. Oni to robili každý mesiac tam, pozývali. To bolo nádherné. Svedectvo, toto. Spolužiak som mal z cirkvi Bratskej, on ma tam zavolal, tak nadšený som bol, začali sme skupinku na intraku. A on si vyťahol fajku, začal fajčiť. A hovorím, ty ako veriaci človek bez problémov, že môžeš fajčiť? No a čo si myslíš, čo sa v našej cirkvi? Ja si vravím to zasa, no. Tak som sa pýtal, reku, Pane Bože, to myslíš vážne? Že kde mám akože ísť takýmto spôsobom fungovať?
Rany cirkvi neexistujú. Zraniť môže len zranený človek toho druhého. Tam vznikajú rany. Cirkev ako nevesta, ako chrám, ako niečo, čo Kristus si buduje, očisťuje, premieňa. Je niečo, čo je sveté. Ale zatiaľ, kým som v tele, zatiaľ nech sa stretnem s akýmkoľvek človekom, ktorý je naozaj svätý a čistý a vytvoríme nejakú skupinku, v tej chvíli viem, že tam prinášam svoj hriech, svoje pochybnosti, svoj zápas. Toto je asi koniec prvej časti. Tak som to si myslel.